Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Počas Slovenského národného povstania na povstaleckom území pôsobilo viacero tajných služieb. Vyslali na naše územie svojich agentov, ktorí mali rôzne úlohy. Jednou z najdôležitejších bolo nadviazanie rádiového spojenia s povstaleckým územím. Potýkali sa s rôznymi problémami, nedôverou okolia, ale aj priamou zradou domácich, ktorá spôsobila napríklad smrť člena výsadku Courier 5 Františka Holého. Člen operácie Karas bol zatknutý spolu s generálmi Viestom a Golianom a dvaja z troch členov operácie Manganese boli zastrelení nemeckou jednotkou. Odkiaľ sa na Slovensko tieto výsadky dostali, odkiaľ prichádzali, aký výcvik mali a ako ovplyvnili priebeh povstania? To nám už povie náš dnešný host Martin Poš z Historického ústavu SAV a Dokumentačného strediska holokaustu. Martin, vítaj u nás. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Tak úplne na začiatok povedzme si teda zoznam takýchto výsadkov, o ktorých dnes budeme hovoriť. Fú, ich je dosť. Na to, že vlastne sa o nich až tak veľa nehovorí, ale teda máme v povstaní pôsobia britské výsadky. To sú dva, s tým, že jeden je britsko-židovský, to je operácia Amsterdam. Potom je to výsadok Windproof a za Američanom je to misia Daves. A Československou spravodajskou službou je to organizovaný výsadok Manganese, teda operácia pod skrytým menom Karas a tiež výsadok Courier 5. To znamená, naozaj ide o pomerne veľký počet, hlavne keď sa pozrieme, koľko operácií pôsobilo na slovenskom území pred rokom 1944, pretože niektoré tieto výsadky oni neprídu už po vypuknutí povstania, ale vlastne už pôsobia na slovenskom území ešte pred vypuknutím Slovenského národného povstania. Keď sa hovorí o výsadkoch parašutistov, tak si ľudia, ktorí sa tomu troška venujú alebo to aspoň niekde počuli, určite predstavia teda Antropoid, najznámejší Gabči Kubiš, Silver A, Silver B, ktorí teda išli s nimi, možno ešte nejaký Outdistance alebo Zinc, prípadne teda tieto výsadky, ktoré smerovali do protektorátu. Prečo na slovenské územie teda tie výsadky prichádzajú až v tom období roku 1944? O tom by sa dokonca celá kniha, ale je to hlavne jednak z geografického hľadiska a jednak súvisí to aj s istými spormi medzi SOE, teda Special Operation Executive a druhým odborom Ministerstva národnej obrany. Tá zmena prichádza hlavne s úspešnou ofenzívou spojencov na talianskom území, kde vlastne, alebo tá geografia je veľmi dôležitá vzhľadom na dolet dobových bombardérov. Keďže vlastne výsadky boli vysadzované bombardérmi, práve spomínaný Zink je vlastne prvým výsadkom, ktorý pristane na slovenskom území, ale len vinou navigačnej chyby. To vlastne veľmi zásadne oplnilo tragédiu tohto výsadku. Vlastne o Williamovi Gerikovi a jeho osude sme sa tu už rozprávali, ale keď to tak veľmi zjednoduším, tak práve to lietadlo, ktoré dopravilo Zink, tak späť, keď letelo na letisko Thamesford v Británii, tak už späť letelo pomaly na výpary. Že naozaj, že to územie Čiech a Moravia, slovenské územie, bolo na takej pomyselnej hranici doletu v prípade toho, že by sa vlastne tie bombardéry vracali, čo bola nutnosť vzhľadom aj na vzťahy so Sovietským zväzom a podobne. Tá zmena, čo sa týka získanie, oslobodenie talianského územia je veľmi dôležitá, lebo to nesúvisí len s československým odbojom, ale aj napríklad s poľským jednoducho zásadne skrátila trasu na prepravovanie či už spravodajského materiálu alebo vojenského materiálu alebo agentov na československé územie. Je to aj vidieť napríklad tie výsadky, ktoré si spomenula, to sú tzv. Výsadky tzv. Prvej vlny. Tam veľkú rolu hrajú hlavne sabotážne teroristické operácie. Tie neskoršie, ja sa to vlastne vedujem aj vo svojej knihe tomu, že prečo sa to tak stalo, takže teraz sa to snažím tak veľmi skrátiť, ale sa venujú hlavne spravodajským, aj kvôli tomu, aký dopad napríklad na domáci odboj mali represie za Reinharda Heydricha v protektoráte Čechy a Morava.
A to obdobie vlastne, rozprávame sa o roku 40 na 42, o tej prvej vlne, a potom vlastne rok 43 je také intermezo. Súvisí to aj s tragédiou výsadku Iridium a Bronz, kde vlastne, vzhľadom na to, že boli problémy medzi SOV a Royal Air Force, teda britským kráľovským letectvom, ohľadom možnosti prepravy agentov, tak sa vlastne prepravovalo viacero výsadkov naraz. Čo sa deje vlastne, čo sa týka Československa, odboja kontinuálne celú druhú svetovú vojnu, či sa rozprávame o výsadkoch prvej vlny, druhej alebo tretej. Bohužiaľ práve toto obdobie výsadkov druhej vlny je veľmi krátke, lebo lietadlo, v ktorom sa nachádzajú príslušníci týchto dvoch operácií, je pri Mníchove zostrelené a aj samotné Royal Air Force odmieta následne vykonávať ďalšie lety. Súvisí to aj potom s nejakým ďalším napätím medzi spravodajcami, či už medzi Britmi a Čechoslovakmi. Ale tá situácia v roku 44, aby som sa vrátil k téme nášho podcastu, je zásadne odlišná ako v týchto prvých rokoch konfliktu. Je už po bitke pri Stalingrade, už z východu sa blíži spojenecká Červená armáda a je jednoducho jasné, že slovenské územie bude hrať dôležitú rolu v tomto finálnom období druhej svetovej vojny. Samozrejme, známe plány vojenského ústredia sú tie, že sa vlastne podarí za pomoci dvoch východoslovenských divízií otvoriť karpatské priesmyky a vlastne Červená armáda spoločne s Československým armádnym zborom a Rumunskou armádou bude môcť prejsť cez slovenské územie bez boja. No a samozrejme aj exilové hnutie, aj Briti či Američania chcú mať informácie z toho územia, ktoré sa deje, hlavne už potom po vypuknutí Slovenského národného povstania. Ale k samotnému výsadku, napríklad Windproof, sa ešte môžeme dostať. Dostaneme sa. Spomenul si, že výsadky vlastne prichádzali v tom období už z Talianska, teda z talianského Bari. Ako vyzerala tá príprava v Taliansku? Tam sú vlastne dve roviny. Jedna je rovina výsadku Manganese, ktorá je naozaj, to je dlhodobý výcvik. Vojaci pochádzajú z tzv. Ja to poviem ten termín, také tvrdé alebo železné jadro, to znamená vojaci, ktorí naozaj odchádzajú do exilu s myšlienkou bojovať za obnovu Československa už v tom prvom období. A výsadok Manganese sa podľa dokumentov vytvoril z tzv. Prvý ten názov tej skupiny sa lože Slovácka skupina. S tým, že bola viac člena, tam vlastne prechádzalo rôznymi zmenami, aj čo sa týka zranení ľudí, a vlastne vytvorila sa následne táto trojčlenná skupina, teda Štefán Košina, František Biroš a Ladislav Vaňura. A oni absolvovali pomerne štandardný výcvik spolupráci už spomínanou Special Operation Executive ešte v Británii, to znamená radiovysielací zoskok s padákom. Vlastne všetky tie rozsiahle výcvik, ktorý absolvovali viac ako stovka nasadených agentov, ktorí vlastne išli do operácie. Tá druhá rovina je rovina výcviku výsadku Courier 5, ktorý je, priznám sa, že pre mňa o to viac zaujímavejší, lebo tie osudy sú naozaj fascinujúce. Poviem úplne otvorene, že Imrich Eroš, Jozef Chramec, František Holý, to sú ľudia, ktorí bojujú v radoch armády ľudáckej Slovenskej republiky. Zúčastňujú sa bojov na východnom fronte. Napríklad pri Imrichovi Erošovi už v tomto období máme nejaké indície, že bol v kontakte s partizánmi. Snažil sa vlastne pomáhať nejakým spôsobom sabotovať tú činnosť nacisticko-nemecká už v tomto období. Čo je veľmi dôležité, to je zase opätovne Taliansko. Tak v tom období sa nachádzajú títo vojaci v technickej brigáde, ktorá je nasadená v Taliansku, kde pôsobí primárne ako ženy na sila, stávajú opevnenia. No ale toto je obdobie, kedy sa už spojenci blížia. Toto bolo pomerne jednoduché pre vojakov, keď napríklad bol ústup, tak do istej miery aj bezpečnejšie. V tom chaose pri ústupe vlastne sa tak nejak skúsiť stratiť a iba vyčkať na spojencov. No, samozrejme to zjednodušujem, stále to bolo obrovské riziko. Vlastne ide o prebehnutie, zbeh od vojenskej jednotky, za ktorú hrozí vojenský súd. Im trom sa to podarilo a dostali sa do zajateckého tábora. V tomto momente oni si do istej miery splnili svoju povinnosť. Neparticipovali ďalej na boji proti spojeneckým silám, odišli do zajatia. Z pohľadu československého zahraničného odboja je to úplne legitimné, keby v tom zajateckom tábore zostali. Naozaj riskovali nie málo tou svojou dezerciou. Napriek tomu všetci traja sa prihlásili dobrovoľne do špeciálnej operácie. V Taliansku absolvujú zrýchlený výcvik a sú nasadení do akcie. Bohužiaľ pre Františka Holého tá operácia končí tragicky, je zavraždený s tým, že bol falošne obvinený z toho, že kolaboroval
s Nemcami a následne bol partizánskou jednotkou zavraždený. Kurier 5 má veľmi zaujímavý príbeh v tom, že máme aj vďaka výskumu historičky Zlatici Zudovej Ležkovej indície, že možno práve táto operácia bola sabotovaná aj zo strany sovietských spravodajských služieb, lebo práve tento výsadok mal oni aj Mengenis, aj Kurier 5 sú spravodajské, to znamená majú vysielačku, Kurier 5 aj Mengenis teda majú ich cieľom, oni sú podredení už spomínanému Jaroslavovi Krátkemu a majú vysielať informácie do ministerstvu národní obrany, aby vlastne londýnsky exil bol o tomto informovaný, o tom, čo sa deje na povstaleckom území. Kurier 5 má centrálu na chate na Trangoške a práve táto chata je prepadnutá vojakmi, ktorí mali rozprávať rusky. Sú tam rôzne indície, že mohlo ísť o príslušníkov partizánskeho dielu Alexander Nevský, s tým, že problém je ten, že my samozrejme, toto je iba hypotéza, ale vzhľadom aj na neskorší osud Imricha Jarože veľmi skoro po februári 1948 perzekovaný, odchádza do exilu. On je doslova donútený vzdať sa v podstate ako keby svojej rodiny. Oni potom aj stratili na niekoľko desaťročí vzťah aj so synmi. Áno. Zároveň Imrich Jarož nie je typ človeka, ktorý by sa vzdával, tak odchádza na západ a cvičí agentov chodcov, ktorí sa pokúšajú vlastne poškodiť komunistický režim v Československu. To znamená, naozaj by sme mohli označiť ako také ESO 3. československého odboja. Takže ten príbeh Kurier 5 je tiež veľmi zaujímavý. Keď si už spomínala vlastne aj generála Goliana Viesta, tak práve aj Mengenis sa nachádzal v tom pohronskom Bukovce, aby som spomnul aj iný výsadok. Bohužiaľ, boli vlastne členovia výsadku od seba oddelení a práve dvaja z nich, teda František Biroš a Ladislav Vaňura, boli zavraždení pri dedinke Svätý Ondrej. S tým, že výsok Mengenis je zaujímavý aj z pohľadu historika, vďaka Jozefovi Jablonickému, ktorý bol významný slovenský historik, ktorý písal, keďže za komunistického režimu po invázii v roku 68 nebolo umožnené slobodne písať, tak písal do samizdatu a práve v samizdatových prácach sa zachovala informácia o tom, že Štefan Košner trošku upravil svoju výpoveď po vojne, aby sa nedostal do problému, pretože agenti mali zakázané z bezpečnostného hľadiska kontaktovať svojich rodinných príslušníkov. No ale Košina práve Jablonickému priznal, že to, čo neuviedol do svojej povojnovej správy, že spoločne s ostatnými členmi výsadku navštívili jeho rodinu. Že aj to nám vlastne ukazuje, že v týchto spravodajských operáciách je často veľmi dôležité, čo nám povedia dokumenty, ale vždy musíme dávať veľmi veľký pozor, že aby sme neverili úplne tým priamým svedectvám jednoznačne a aby sme to nepreberali len tak, ako je to v tom danom dokumente. A čo sa týka teda, ako si spomínal, tých indícií o zrade tohto, tejto skupiny, teda Kurier 5 a ohľadne toho, ako na Trangoške bol teda prepadnutý a odvedený, bolo aj nejaké vyšetrovanie po vojne? Tam vlastne prebiehalo pre každý výsadok, tí, ktorí prežili, máme výsadky, ktorí neprežil nikto, ale tí, ktorí prežili, poskytovali informácie v Prahe, v Dejvici, vlastne takzvanému tátovi Palcovi, teda Karlovi Palečkovi, ktorý mal na starosti získavanie informácií o tom, čo sa dialo. Čo je zaujímavé, tak práve svedectva Jozefa Chrámca sa postupom času, aj pod vplyvom pravdepodobne februára 1948, a teda príchode a úspešnom komunistickom prevrate a príchode komunistickej diktatúry, sa postupom rokov menili. Mm-hmm. To znamená, ako vyšetrovanie tohto charakteru, že by vlastne bolo už vtedy priamo podozrenie, neprebehlo. A práve tie indície, či už o tých zmenách, akože nejakého informovania, to môže samozrejme súvisieť. Preto sú to len indície, lebo my nemáme priamy dôkaz. To môže úplne jednoznačne súvisieť aj s tým, že človek proste tokom času sa jeho pamäť mení. To je problém, keď niekto robí oral history, tak veľmi dobre vie, že tie svedectvá sú často veľmi kontroverzné a problematické, treba ich veľmi overovať. Ale taktiež aj mohla fungovať autocenzúra vzhľadom na to, aký režim tu vládol. Zároveň to násadenie ruských hovoriacich vojakov, je tam veľmi veľa problematických indícií, ktoré nám hovoria, že to asi nemuselo byť úplne náhoda, že práve táto chata bola prepadnutá, kde sa nachádzala vysielačka, ktorá mala zrovna začať vysielať. Mm-hmm.
Povedzme si teraz niečo o misii s názvom Karas. Zaujímavé je, že je to vlastne krycie meno vojaka Jaroslava Krátkeho, čiže alias Jaroslava Karasa, ktorý používal aj ďalšie vymyslené meno, ako je Desider Bukovský. A práve dokladmi na toto meno sa vlastne prezentoval úplne chladnokrvne, keď prichádzal na to slovenské územie a on totiž to neprichádzal ako parašutista. Nie, práve preto ja aj používam termín agent, radšej ako parašutista, alebo práve argumentom aj krátkým, že keď používame termín parašutista, tak to je, ako je potom Jaroslav Krátky, áno, ktorý príde na Slovensku sme vlakom. Čo je fascinujúce naozaj. On nie len, že príde vlakom, ale zo sebou prinesie aj spravodajský materiál, čo je ešte akože naozaj, že tá chladnokrvnosť, ja si to naozaj neviem ani predstaviť, to je... My sme sa už viackrát rozprávali o tých rôznych špionážnych filmoch, kde sa pridávajú zbytočne niektoré scény, ktoré možno devalvujú ten príbeh. Ja si myslím, že o Jaroslavovi Krátkom, keby sa natočil film iba podľa toho, čo sa reálne dialo, tak je to ako blockbuster naozaj, že vynikajúci špionážny film. On točí vlastne už v auguste 42 odchádza na Československú spravodajskú rezidentúru do Istanbulu a dokým sa vlastne dostane na slovenské územie, tak to trvá takmer 2 roky. On vlastne na to meno Desider Bukovský prichádza v marci 1944, to znamená, to je jeden z tých agentov, ktorý už na slovenskom území pôsobí skôr, ako vypukne Slovenské národné povstanie. Počas povstania pôsobí ako styčný dôstojník pre Československé ministerstvo národnej obrany. To znamená, jeho priami nadredení sú Jan Golian a neskôr Rudolf Viest. S tým, že Krátky je zaujímavý nielen z ohľadu svojho príbehu počas svojho života, lebo on je zavraždený spoločne s generálom Viestom a Golianom, pravdepodobne v koncentračnom tábore vo Flossenburgu, ale jeho telo sa dodnes podobne ako generál nikdy nenašlo. Ale aj ten povojnový príbeh je zaujímavý, lebo práve Krátky tou svojou funkciou styčného dôstojníka veľmi, by som tak povedal, akože provokoval tých komunistických pohlavárov a často v takých nejakých hanopisoch je spomínaný práve Krátky. Veľmi dobrú úlohu v tom odkrývaní tej jeho role spravil už spomínaný Jozef Jablonický vlastne vo svojej knižke Z ilegality do povstania, kde samozrejme sú tam nejaké relikty tej doby, kedy akože tá kniha je písaná a naozaj tá kniha jeden zo keď niekoho zaujíma problematika povstania, tak ju stále odporúčam aj študentom, lebo to je naozaj akože stále zásadná práca týkajúca sa povstania. To je jedno, že bola vydaná v roku 69. A aké boli teda úlohy Krátkeho? Jednak manažovať tie vysielačky, to znamená Mengenis, Courier 5, Mengenis mal napríklad vysielačku, ktorá mala krásne krycie meno Marienka. Toto bola veľmi dôležitá úloha, ale aj komunikácia napríklad s spojeneckými misiami, ktoré tu pôsobili. To je napríklad misia Windproof, ktorá pôvodne nemala byť ani spojeneckou misiou na povstaleckom území, ona mala ďalej pokračovať do Maďarska. Ale taktiež aj misia Daves, ktorá bola americká misia, takže aj vlastne jednoducho získavať informácie a poskytovať ich exilovému hnutiu. Uh-huh. Povedzme si niečo krátke aj teda o misii Amsterdam, prosím ťa. Misia Amsterdam je veľmi zaujímavá misia v tom, že je to britská misia organizovaná nie SOE, ako sa často mylne uvádza, ale takou menšou tajnou organizáciou Military Intelligence 9, teda MI9, nemilitarizovaná MI6. Táto tajná služba vznikla na obdobie de facto druhej svetovej vojny, ktoré cieľom bolo vytvárať také red lines. Tento termín ako také tie krycie stezky alebo krycia cesta, je spojená skôr s nacistami v tom povojnom období, ale fungovalo to aj počas druhej svetovej vojny, hlavne pre zostrelených spojeneckých letcov a ľudí, ktorým sa podarilo dostať zo zajateckých táborov vojenských. A práve misia Amsterdam mala akoby dve misie. Jedna je tá oficiálna a to vytvoriť záchrannú sieť pre zostrelených a spojeneckých letcov alebo ľudí, letcov, ktorým sa podarilo dostať sa zo zajateckých táborov na slovenskom území. A taktiež neoficiálna misia, keďže táto misia bola zložená z ľudí židovského pôvodu, ktorí pred vojnou odišli do Palestíny, ale poznali stále ako tak dobové reálie, hlavne jazyk na Slovensku, tak poskytnúť v rámci možnosti niekoľkočlenej misie pomoc prenasledovanému židovskému obyvateľstvu. Bohužiaľ, vzhľadom na rozsiahlosť perzekúcií ľudáckého režimu voči židovskej komunite, to bolo nad ich síly. Akože napriek tomu vlastne najznámejšia postava tohto výsadku je Chaviva Rajk, ktorej
je aj dnes dedikovaná záhrada v Banskej Bystrici, ktorú spravuje, ak sa nemýlim, Múzeum Slovenského národného povstania. Ale sú tam aj ďalší ľudia, ako bol Cvíbeniakov, Rafi Reis a Chaim Hermeš. Toto vlastne bol členovia výsadku Amsterdam. A potom tu ešte pôsobí, on príde v oktobri, Abba Berdičev, ale tam on pravdepodobne, podobne ako Windproof, mal byť vysadený na slovenskom území a mal pokračovať ďalej do inej krajiny, pravdepodobne do Rumunska. Ale bohužiaľ všetci okrem Chaima Hermeša sú zavraždení. Rafi Reis a Chajva Rajkova sú zavraždení v Kremničke a Cvíben Jakob a Abba Berdičev sú zavraždení v koncentračnom tábore Mauthausen. S tým, že samozrejme, tým, že ich tela, tých, ktorí boli zavraždení v Mauthausene, sa nenašli, bohužiaľ. Každá z týchto misií mala samozrejme svoje úlohy a základ tej špionážnej práce je neriešiť alebo nevedieť, alebo teda vedieť iba to, čo potrebuješ vedieť a ostatné ťa nemusí zaujímať. Ale stalo sa napríklad, že by na tomto území práve v tom období teda toho povstania až, dajme tomu, až do zimy 44-45 došlo k tomu, že nejakým spôsobom boli prinútení spolupracovať, alebo že im pomáhali nejakí Slováci, lebo tých ľudí zase, ktorí vedeli anglicky, alebo teda mali nejakú aj miestnu znalosť takú, že boli ochotní pomáhať týmto misiám, zase nemohlo byť až tak veľa, aby každý mal exkluzívne svojho. Áno, zase treba povedať, že to konšpiračné myslenie vzniká v Československu hlavne po tej druhej svetovej vojne, že tam je veľmi veľa chýb, ktoré z nášho dnešného, už našich dnešných znalostí spravodajského sveta, spravodajského fungovania aj Československý odboj robil obrovské chyby a stálo to mnohých, bohužiaľ, ich životy. A tá spolupráca bola. Napríklad Amsterdam pomáhal aj Courier 5, aj do istej miery Manganese, lebo Courier 5, práve ich vysielačka pri zoskoku bola zničená, lebo sa neotvoril padák a práve Chavar Rajk im poskytla vlastne sekundárnu vysielačku. Takže tá pomoc tam bola. Čo sa týka tej pomoci, tak hlavne čo sa týka tých anglosaských misií, bolo veľmi dôležité spolupráca učiteliek, ktoré vedeli po anglicky. To znamená, máme tam napríklad Máriu Gulovič alebo Margitu buď Kockovú alebo Kočkovú, lebo ja vždy na tým akože v tom dokumente to je bez mekčenia niekde tak, ale obidve vlastne pomáhali spojeneckým misiám s tým, že pani Gulovič prežila vojnu, dokonca bola za svoju činnosť aj vyznamenaná. Bohužiaľ pani Kočková alebo Kocková bola takisto zavraždená v koncentračnom tábore Mauthausen, ale ukazuje to aj veľmi významnú rolu žien v odboji, lebo taká tá naša predstava, alebo ani nie, že naša, ale predstava majority je taká, že odbojar je ideálne ešte z takých, ja si tak predstavujem, si možno posluchači poznajú Černých baronov, jak tam má Žižka mať ten samopal, tak to je aj predstava mnohých, že takto vyzerá odbojár. No, to je realita v tých posledných fázach druhej svetovej vojny alebo v posledných fázach akéhokoľvek konfliktu. Práve, že odbojár často pracuje v tých tieňoch, získava informácie, poskytuje a tu je veľmi dôležitá úloha tých žien, ktoré umožnili získavanie informácie, to, že tlmočili tým spravodajcom napríklad informácie, že tá úloha žien je absolútne kruciálna v akejkoľvek činnosti a práve osud aj týchto tlmočníčok to jasne ukazuje. Ja som bola nedávno na Kališti a je tam jedna fotografia tesne po vojne, kde je napísané, že toto je fotografia ľudí, ktorí vynášali jedlo a zbrane partizánom. Je tam 8 ľudí, z toho 7 žien. Áno, presne. Vieš, že to je, povedzme zotvorene, že aj tá fyziognomia človeka je veľmi dôležitá a predsa len nepriateľský vojak bude skôr sledovať muža, ktorý sa pohybuje ako ženu. Bohužiaľ, to je jednoducho realita, že takto to v tomto období fungovalo a práve preto oni vedeli lepšie prejsť cez tie nepriateľské siete a poskytnúť tú pomoc. Uh-huh. Samozrejme, treba si uvedomiť, že oni tam riskovali aj nie len svoj život, rodinu, ale celú obec. Zároveň aj rozprávame sa potom aj o sexuálnom násilí, ktoré vlastne zase mužom nehrozilo. Že naozaj, že tá rovina nejakého zapojenia do rezistencie je o toto ešte problematickejšia. Ako to teda hodnotíš z pohľadu teda historika, s odstupom tých 10 ročí, tieto výsadky, o ktorých sme hovorili, ako teda zasiahli do Slovenského národného povstania a aký bol ich prínos? Tak my to vidíme aj dnes v konflikte na Ukrajine, že mať informácie je jedna z tých najdôležitejších vecí, ktoré ovplyvňujú vývoj na fronte. Samozrejme to, že do akej miery bol informovaný londýnsky exil, automaticky neznamená, že tie informácie boli využité dobre.
čo by sa dalo mnoho vyčítať aj napríklad Františkovi Moravcovi, ako teda predstavenému spravodajskej činnosti československého exilu. Ale toto je to najhlavnejšie. Jednoducho, že boli poskytnuté informácie, ktoré neboli pokrivené a priamo pochádzali zo zdrojov, československých zdrojov. A z pozície Britov a Američanov samozrejme to platí to isté, že jednoducho aj oni chceli mať informácie od svojich ľudí na mieste, aby neboli nejakou autocenzurou skreslené, povedzme si otvorene, aj Briti mali svoje skúsenosti práve s Františkom Moravcom, ktorý veľmi často prifarboval realitu, aby jeho spravodajská činnosť vyzerala lepšie, ako v skutočnosti bola. Maťo, ďakujem ti veľmi pekne, že si nám prišiel do štúdia porozprávať o výsadkoch počas Slovenského národného povstania. Ja ďakujem za pozvanie. Ak vás zaujíma história, staňte sa fanúšikom našej facebookovej stránky joj.historie.sk. Nájdete tam množstvo zaujímavých historických tém, či už druhej svetovej vojny, ale riešime tam aj iné obdobia, prípadne dokonca aj nejaké neznáme alebo menej známe príbehy známych umeleckých diel. Takže ak vás zaujíma umenie, aj tam nájdete tieto informácie. Ďakujeme, že ste nás sledovali a počúvali. Dovidenia a do počutia.